Teraz sa pozrime na sekciu uzávierky. V tejto časti si môžete nastaviť, čo všetko sa zobrazí na tlačenej uzávierke tržieb. Štandardne na uzávierke vidíte celkovú tržbu, teda sumu v hotovosti a na karte. Okrem toho si môžete zvoliť, či chcete, aby sa na uzávierke zobrazovali aj ďalšie informácie. Tržby podľa tlače objednávok, napríklad osobitne, za bar a za kuchyňu. Tržby podľa personálu, ak máte viac obsluh, uvidíte ich tržby samostatne. Predané produkty, teda koľkokrát sa daný produkt predal a aký mal hrubý príjem. Ak však tieto údaje nepotrebujete alebo nechcete, aby ich videl personál, pokojne ich nechajte vypnuté. Všetky tieto informácie totiž nájdete aj v prehľadoch v administrácii a navyše tak ušetríte papier v tlačiarni. Všetky tieto nastavenia vám umožňujú prispôsobiť si uzávierku presne podľa toho, ako to vo vašom podniku potrebujete.